Dobre, video číslo 2, ako chlapec bude šikať z balkóna na 5. poschodí na Hlinkovej 23. To človek sa nemôže ani vyšikať. Ideš na to, Peťko. Však nejeb sa, však šikaj. Ty si kokotko. Hej. Dobre, tak poďme aspoň deložovať toho ale dofajč a choď mu pomôcť a rozhodnite sa, že kde ho položíte. Čo, vyšiel sám? Nie, na zem. Poďte stane aj doma. Hej. Ty si kokot, on ho dá na zem. Slepého. My nebuchali dvermi, prosím. Nebuchajte chlapci dvermi, lebo Karolka to irituje. Ja som len podal ďalej. Dobre, viem, kde ho dáme. Do vane. Dobre. Však to je najteplejšia miestnosť v byte. A keď sa políha, Do tak vane. nepošpiní Hej, je nič. to vo vani. Dobre, idete na to, chlapci. Nie, Maťo, ideš ty na to. Ale áno. No, choď mu Jonas, pomôcť. jak Ja počul. kamerujem. Ja Choď som mu. slabý. Choď. Chybo, ty tak čo, nejdete? No, však choď mu pomôcť. Však normálne ho... Nech si nechal kľúčku. Ešte dobre, že zobral kľúčik, bo by sa zamkol. Už by som vyteral, že skoro. Milanko, no, utrieť zadok a ideš. Daj mi ešte kľúč. Ale však nám treba šikať. No, tak vaňu máme dosť veľkú. Milan, treba nám šikať. Treba, choď už. Však... Tak teraz No, okamžite. dávaj, otvárať dvere. A poďme. A ideme. Počkaj. Treba nám Vane. šikať. Ideme do vane. Netreba. Ale už brutálne. Milan, dávaj, musíme ísť. Idem, ale... Nie, nie, 2 hodiny sme tu čakali. Máš minútu. Ale utri si zadeček Milana, poď. Ja sa pošikám dovtedy. Milan, Tak sa vyčekaj do umývodla. Nie, prestaň, ty. To zatvorím. Nejdem šikať do umývadla. Peťko sa hambi, lebo to bude zachytené. Nie, nebudem šikať do umývadla, aj v kúpelke sa dá zamknúť. Dobre, Vidíš? chcete ho vyťahnuť za mňa? Alebo... Však aj nech ti jeden pomôže, ja točím. Dobre, Ja budem točiť. obleď sa. Ale však ty si taký svalnatý, vieš, čo ja sa bojím. Mám piči, nech si šikať nechce. Ja sa vyšikám z balkónu. Máte, čo bude Nie. to, že? On to má A upiči. pôjdem dole sa vyšikať, mám piči, ja neviem, tu však dobre umrel a zachodím, čo mám robiť teraz? Šikaj ty aspoň cez okno, ty. No však cez okno, cez no dobre, Nie cez dobre, nie, balkón, ty však tam každému ty do balkónu. Čo nie, no ne. Cez okno do koláčov bude dávať. Hej, tak je to lepšie. No Milánko, stavaj. Raz. Vieš čo, za toto ti pomôžem, čo si povedal. Cez okno je lepšie. Nechceš ísť zvonku. Prosím ťa. Ale keď pôjdete hed. Fú, Však- ale tam čo ide Tam stále? umrel pes. Nie. Plynová maska a potom sa dohodneme, ale a tu už nechal, tam budem šikať cez okno. To je jedno. To už nevymyslím. Ešte ten zvyšok. Ježiš. Hej, Milanko, ja som ťa tam zamkol. Hej, vieš sa otvoriť? Nevie, lebo aj je, o kľúčku si Nie, zobral. počkaj, Milan, skús. Však Milan, skús Dobre, ale poď len, von, lebo sa ty, ja som počítame. ťa zamkol. Ja sa nepočíkam, idem cez okno šikať. Cez okno budú, to ty sa mnou skoro... A kde si dal tú kľúčku, ty jebling toho? Bington! Raz, dva, tri! Mezdovky! Milan, ty nestávaš, poď hej do piči, bo sa Ale pošikáme. ja pôjdem preč, keď prestanete kokotine. Ale tak sa musíš obliecť, to môžeš znieť, ak má Áno, zatvorené ja dvere. pôjdem preč, keď ma zavreš. Keď ma zavreš, tak pôjde preč. No, zavrel ťa Milan, máš ísť. Obleď sa, počítame do 5. Ne, nemusím čikať, ja tak rýchlo. Milan, no vyndi vonka. Ale nie, keď pôjdete, Však sme head, obleď sa, poď von. pôjdem do Tam, kuku, vieš, vejnem tam, Obleď A sa. čo ti vyšikám o chvíľu do umývadla, keď ešte dlho tam bude. No Milan, rýchlo, bo chlapcom. kokotiny a... Obliekaj sa. Však keď si ale ty zatvorený. robíš kokotiny. Ja sa pijem, vyberte vonku. Hej, však pracuje sa na tom. Obliekaj sa, kým si zatvorený. Však choď do Dobre, obleď kúpeľne. sa, kým si zatvorený. Obleď sa, lebo pôjdeš takto. Môžete ísť preč a pôjdem do kúpeľne.
Posledný krát ti hovorím, obleď sa, lebo pôjdeš takto vonku. No Milanko, A tak to... No tak sa obleč, počítam do 3 a otváram dvere. Raz. Dobre, obleď sa, Milan. Že ja som najbaný, už sa potrebujem vyšikať normálne. Ti hovorím, nerob zo seba kokota do piči, ja chcem ísť do kúpeľnej, chápeš? Tak sa obleč. Neby hovorím, ide zo zákona, nech sa vyšíkam, nebyte o nikto. Dajú ti pokoj, len sa chcem vyšíkať ja, neznámy človek. Dobre, pôjdeš, len ti hovorím, Tak buď pôjdeš dole na záchod, tak rýchlo hovor. počuješ? Počujem. Kúpeľne. no však choď. A nechaj, však nech sa utre si riť, nech ide už. Však už mali mať útretu včera. Však ja už by som aj zabudol, že som bol na záchode. Nevieš, ak mi treba šíkať, nie? Zapál mu svetlo, má zapálené. Kapal svetlo. No, hurá. Tá on na toto čakal, kým svetlo mu. Táto kokot. No Milánko, utri tú zafunenú riť. Ja už som mal otvorené Kde sú šľapky? ale to by všetko pojebalo. Vždy mi šľapky. Tam sa nedá, dá sa len z toho stojace. A ani vonku sa nedá, lebo je zasnežené, ne? Tam sa nedá. Á, to tu tam máš. som rád. Nie, nebudem ti šikať cez balkón, ja som pokod, neide vonku, ja vydržím. No Milan, ideš vonku, nikto tu není. Počkaj. Nevydržím. Však si tam 2 hodiny No spal. do matky piči, no a už ma najbal, no tá teraz ideš aj... Ja mám piči, no a ideš na silu. Mňa to nezajíma a bereš na piču. Ja sa smejete, hej. Piči, mne už došlo. Nemôžem nahrávať. Však počkaj, sekunda. Už bez flešky nahrávam, dobre, aspoň, že Tiež to... otvorené okno. No Milan, utreť osrané slipy a von. Tak bol tam. Náhrad. No Milánko, všetci čakajú jak na spasenie. Máš to normálne fanúšikov, dávaj ľudí. Milan, ale splachni to aj prosím ťa, lebo to kandluje jak mŕtve psy. Ešte dobrodky mu vnúkaj. Však to je... Fú. Tá počka je dedina pri Prešove. Primedzeve, ale potom sa to nehyde bo. Ale tá, čo si tam hodíš, kámo, nepoznám ťa, ale už buď normálny. Maťo, ti hovorím, prestaň. Ne, ja som Maco a už sa dáte okolo do piči. Vy ste kokoti! On sa zave na Idem zachodia. ti šikať cez balkón, nemôžem už vydržať, prisám ti. Alebo dobre, pôjdem dole, ja sa obujem, idem dole. Jej, som počul spachnutie. A myslíš, že otvoríš? Hej. Idem, len dole sa vyšikal otvoriť potom dole, čo, že to sa nedá toto. Sa otvor, mu už ide vonka. Vodinuka. Ja tam nie- Za kamerou vodinuka. Nejdem, ja tu stade cítim, nechcem ísť bližšie. Idem sa okno. Počkaj. No Milánko, už chlapci sa tu popíšali skrz teba. Však 2 hodiny si tam bol. Von. Však smreka noci môžeš hoci kde. I do kúpeľne, Milán. Ide, dobre, díky moc. Choď. Počkaj, popozerám, že je všetko v poriadku. Či dáka stolica není na zemi, alebo čo? Není. Počkaj, pozrieme. Není žiadna stolica na zemi. Prestaň, Maťo. Môžeš ísť von. Nemal si. Čo si robil? Čo som urobil, to som bol. Aj tam zdochnem. No chlapci, podarilo sa, po 2 hodinách sme vyslobodili Milánka zo záchodu. Je to tam. Aj keď nedobrovoľne, ale predsa podarilo sa. Keď som sa vyšikal v pohode. Si sa vyšikal? Ale... Peťo sa vyšikal cez okno, som nestihol zachytiť deňa. Vieš to, Už si myslím sa mať. ale kámo, ty už to Však choď predlžuješ tam. na dlho. Tá ťa ošíkam asi. Poď. Však chod. Prepáč. Ale už nemám inú možnosť Jo, ťa za- ošíkať. Však ho vyťahni, však Nie, ja vieš, že nie to sa bavíš. posúť, len sa posúť. Nie, už tu čakám, len sa posúť. A mám piči. Ja potrebujem sa vyšíkať. Keď chceš tu stojiť, nemám piči, ale... Nie, to je Však chod do sranda. kúpeľne, Milan, keď chceš sa prejsť.
Natočíme jeho jak šika. Nemáš Luka kľúčku asi. Chod sa umyť. No tak akože, ja chcem kľúčku. Nemôžeš, lebo ty si sa zase zamkol, Milan. Nie, normálne sa osprchujem o to. To dobre. To dobre, však sa osprchuj. To ten umrel a zumienkou. Ale chcem ísť. Chcem kľúčku. Na co? Si zabil. Kajo, môžeš prísť za chvíľku a dosť urgentne. Však hej, nepúzo do kúpeľne, nech sa umie. No nie, ja potom nie. Však nech sa umie, co? Však ona je sa umyť, stačo. Vybavená. Nesadaj predtým nikde. Jo, tak mňa ma to teraz zabila. Áno, už idem. Počkaj. Tak počkaj, ty sa... Nie, dobrý si bol. Bože môj, tak keď nemáš kombinácie, A tak ty nemáš... dole fúkaj nos, ja idem si umyť ruky, hej? O chvíľu prídem. Kľudne, zároveň aj doma. Nech sa ide opláchnuť len. Oj, Maťo. Tam musia byť aj také one. Len íď sa umyť, bol si v piči na prevrate. Čiže zaspali. Jaký smrkajú, smrkajú už, kúpalka, a ne, a za vode smrkajú, tak. A oni ťa majú radi, teraz hovorí, že celý všetci ťa majú radi, ale nie, tu môže,